Dnešné ráno budeme čítať s Efežanom z 2. kapitoly od 16. po 23. verš. Efežanom, 2. kapitola. Prepáčte, Kološanom, 2. kapitola, od 16. po 23. verš budeme čítať. Kološanom, 2. kapitola, od 16. po 23. verš. Môžeme vstať k čítaniu Božieho slova a ešte budem prosiť za požehnanie potom. Čiže Kološanom 2. kapitola 16. až 23. verš v mene Pánovom. Nech vás teda nikto nesúdi pre pokrm alebo nápoj, pre nejaký sviatok alebo nov mesiac alebo pre soboty. Čo všetko je tvoňou budúcich vecí, ale telo je Kristovo. Nech vás nikto nepripraví o víťazné, chcúc to docieliť samozvolenou pokorou a náboženstvom anielov dávajúc sa do toho, čo nevidel, súc nadarmo nadúvaný myslou svojho tela. A nedržiať sa hlavy, odkiaľ celé telo skrze spoje a zväzky zaopatrované výživou a spolu viazané rastie vzrastom Božím. A tak, ak ste s Kristom odumreli živlom sveta, prečo si potom ešte, ako keby ste žili v svete, dáte predpisovať zákony? Vraj nechyť sa, ani neokús, ani sa nedotkni. Čo všetko je s potrebou na skazu, podľa príkazov a učení ľudí. Čo má zmysel v múdrosti, v samozvolenom náboženstve a v takej pokore, ako aj nešetrení tela, kým to nemá žiadnej ceny a je iba na zasýtenie tela. Pane náš, ďakujeme ti za tvoje slova, za tvoje upozornenia, napomenutie, ale aj za potešenie, za to, že sa nemáme báť, nemáme sa báť ľudí, nemáme sa báť tých, ktorí chcú nejakým spôsobom pripraviť nás o vzťah s tebou. Ďakujeme ti za túto možnosť byť spolu, za cirkev, za tvoje telo, ku ktorému môžeme patriť. Amen. Nepamätám si, že by som niekedy na toto slovo kázal. A je to veľmi také zaujímavé. Sú tu také dve veci, ktoré majú spoločné také slovné spojenie, že nech vás nikto. To prvé, nech vás nikto, je napísané, nech vás nikto nesúdi v tomto texte. A to druhé, nech vás nikto. A čo sa mi zdá ešte oveľa vážnejšie, to druhé je, nech vás nikto nepripraví o víťazné. To víťazné niektorí prekladači hovoria, alebo tí, ktorí prekladajú písmo, je, že podiel na večnom živote. Hej? O tú odmenu, ktorú máme dostať. A teda na také dve časti by som to chcel rozdeliť. Nech vás nikto nesúdi a nech vás nikto nepripraví o večný život alebo o tú odmenu večného života. Čo sa týka súdenia, sú také dva druhy ľudí. Sú takí, ktorí veľmi rýchlo súdia druhých a vedia ich aj rýchlo odsúdiť. K tej skupine patrím ja. A potom je tá druhá skupina ľudí, ktorí sa nechajú obviniť a spochybňujú seba
a hovoria, no tak naozaj som taký, alebo ako by som sa ešte mohol zlepšiť. A ja by som dal taký krátky príklad, ako to funguje v našej rodine. V tých minulých časoch sa stávalo dosť často, že sme hľadali kľúče od auta. A keď som nevidel nájsť kľúče od auta, tak čo si myslíte, ako som asi reagoval? Moja pozornosť sa obrátila na ostatných, ako? No. A spýtal som sa, že kto mi kde dal tie moje kľúče? Obvinil som druhých hneď, že proste ja som si ich niekde položil a oni mi ich zobrali a teraz ich neviem nájsť a mám veľký problém. A čo si myslíte, ako keď som hľadal a našiel som tie kľúče, kde asi boli? Veľmi často, až príliš často. Hej, príliš často boli tam, kde som si ich dal ja sám. A teda hneď by som súdil všetkých, hej, naokolo a proste robia mi zle, ani o tom nevedia a niekde to zoberú a položia a v skutočnosti som bol na vine. A moja manželka mala opačnú reakciu. Keď niekde položila kľúče, tak čo myslíte, ako ona reagovala? Kde som si ich dala? Hej, neviem, či ženy sú skôr také. Hej, že kde som si ich položila? Začali hľadať a hľadala chybu kde? V sebe. A toto, nech vás nikto nesúdi, hovorí trošku o ľuďoch, ktorí sú alebo môžu byť veľakrát odsudzovaní za svoj spôsob života, za to, ako možno tu sa píše o tom, čo jedia, niečo si povieme, o tom, čo pijú, o tom, že ako pravidelne svetia možno sviatky, alebo ako si dajú záležať na určitých nariadeniach cirkvi, v ktorej žijú a tak ďalej. A teda, ja by som sa bližšie krátučko zmienil o tom súdení. Väčšinou som sa stretol s výkladmi textov naozaj o tom súdení, že nemáme súdiť. Viete, ako je to tam napísané? Nesúďte, aby ste neboli súdení, neodsudzujte, aby ste neboli odsúdení, oslobodzujte dokonca v súde a budete oslobodení. A keď apoštol Pavel píše Kološanom, že nech vás nikto nesúdi, hovorí tým toto, že ste v ohrození. Vy, ktorí sa necháte odsudzovať alebo strácate nejakým spôsobom slobodu alebo sa necháte zatlačiť niektorými inými kresťanmi alebo ľuďmi do kúta, tak ste v určitom zmysle v ohrození. A druhá vec je, že treba byť ostražitý. Že ľudia môžu chcieť s vami nejakým spôsobom manipulovať. Že chcú vás niekam dostať, chcú, aby ste sa správali tak, ako oni chcú, lebo majú svoju predstavu, ako sa ten kresťanský život má žiť a tak ďalej. A teda v každom prípade by sme sa mali mať na pozore pred tými, ktorí súdia. A ako som povedal, pri tom súdení sú dve strany. Jeden je ten, kto súdi, alebo ktorý je taký, ktorý vynáša súd a ten druhý je ten, ktorý sedí na tej lavici obžalovaných. A možno ste sa stretli, možno iste ste sa stretli s tým, že často sa aj medzi bratmi a sestrami niektorí stavajú do role sudcu a sú schopní a veľmi ochotný všetko hneď posúdiť, každého hneď niekam zaradiť. A tá druhá strana, povedal by som možno tých slabších ľudí, oni sa hneď alebo veľmi rýchlo stávajú obeťou takýchto ľudí. Súdenie, posudzovanie a odsudzovanie je stará, ale stále živá téma. Ten, kto súdi, sa tvári, že pozná tie normy, podľa ktorých sa má druhý človek správať, že ich pozná najlepšie. Vie, čo je správne, vie, čo je najsprávnejšie. A keď ste v roli sudcu, tak sa staviate nad
tých ľudí, ktorých posudzujete alebo súdite. A keď je človek nad tými druhými, tak sa cíti v úvodzovkách ako keby duchovne lepšie. A ľudia to často robia z toho motívu, odsudzujú druhých, aby oni sami sa pred sebou zdali, že sú takí lepší. A dosť často sa stáva, že tí ľudia to robia aj preto, aby iní videli, že oni vlastne žiaden problém nemajú, že ten problém je v tých druhých. Kto súdi, hovorí, že má právo dané niekým, alebo minimálne si to právo zoberie, aby ostatných mohol takto posudzovať. A v tomto texte Pavol dáva do pozornosti Kolosenským, aby títo ľudia dávali pozor na to, na takýchto ľudí, ktorí veľmi rýchlo sú schopní alebo ochotní súdiť. Dáva do pozornosti, aby si tých ľudí všímali a premýšľali nad tým, že akí tí ľudia majú motív. Vysvetľuje, prečo sa tieto veci, také súdenie, nemajú používať ako nástroj pre súdenie iných. A tie veci, o ktorých hovorí, sú tu jedlo a pitie. Sú tu v podstate také dve skupiny, to jedlo a pitie, teda to, čím je človek telesne živý. Hej. A v tejto skupine to fungovalo v židovstve tak, že vlastne to jedlo a pitie bolo súčasťou náboženstva. Vieme, že boli v starom zákone čisté a nečisté zvieratá, tie, ktoré sa mohli jesť a ktoré sa nemohli jesť. Dokonca v starom zákone je taký konkrétny zoznam zvierat, ktoré prežúvajú, ktoré neprežúvajú, ktoré majú rozdelené kopyto, nemajú rozdelené kopyto a tak ďalej. A teda bolo to, jedlo a pitie bolo súčasťou náboženstva. Čo si myslíte, je to aj teraz súčasť náboženstva, jedlo a pitie? Ja som si taký jeden text som si ho poznačil. Je to v Rímanom 14.12. Tak teda jeden každý z nás dá sám za seba Bohu počet. Nesúďte teda viacej jedni druhých, ale radšej usúďte, aby ste nekládli bratovi do cesty to, na čom by sa podkol alebo pohoršil. A teraz v Rímanom apoštol Pavol píše: viem a som presvedčený v Pánu Ježišovi, že samo sebou nie je nič obecné, čiže nečisté. Iba tomu, kto myslí o niečom, že je obecné, tomu je obecným. Ale ak, a teraz počúvajte, ale ak sa tvoj brat zarmucuje pre pokrm, už nechodíš v láske. Neveď do záhuby svojim pokrmom toho, za ktorého Kristus zomrel. Vidíme, že tu je veľmi podobné to súdenie. Tento text je veľmi tak na hrane a balancuje. Na jednej strane sme veľmi slobodní a viete, že Peter, keď sa modlila, tá nádoba s tými zvieratmi nečistými, ako v tom videní išla dole a ten hlas hovoril by a jedz, a on vraví, nie, nikdy som sa ničoho nečistého nedotkol. A on hovorí, čo som ja očistil, to nepovažuj za nečisté. A tu Pavol priamo hovorí, že je presvedčený o tom, že žiaden pokrm nie je nečistý. Ja máme viacej textov, o tom nebudem sa veľmi rozširovať, že nie to, čo vchádza do úst, poškvrňuje človeka, ale to, čo vychádza z úst a tak ďalej. Čiže to je tá prvá skupina. Druhá skupina je sviatky, novomesiace a soboty. K týmto sviatkom rovnako by som mohol povedať, dodržiavanie sviatkov v židovstve bolo veľmi, veľmi jasne v tom zákone popísané. Tam bol sviatok, ja neviem,
prvotín, to znamená, že keď začali zbierať, tak z tých prvotín mali obetovať. Potom zase, keď skončila žatva, mali mať sviatok, potom slávnu stánku na pamiatku toho, že vlastne putovali po púšti, potom Veľká noc, kedy mali jesť baránka určitým spôsobom a tak ďalej, tých sviatkov bolo veľa, veľa. Ale tu sa hovorí, nech vás nikto nesúdi pre sviatky, dokonca pre soboty alebo pre nedele. Niekto, ja nevravím, zase musíme brať celé písmo a je napísané, neopúšťajte spoločného zhromaždenia, ale keď niekto, neprídete jednu nedeľu, neviem, máte nejaký dôvod a už hneď je ochotný vás proste napomínať za to a tak ďalej, tak hneď vidíte, že tam to nie je celkom v poriadku. Čiže to prvé upozornenie je to, ak vám niekto niečo vyčíta, ak sa vám zdá, že vás súdi, premýšľajte nad tým a nedajte sa súdiť. Alebo nedajme sa súdiť. Žijeme v tej slobode, ktorou nás Kristus oslobodil. A zase nezneužívajme tú slobodu. Ak nám Pán Boh dal slobodu, naozaj pre jedinie, pre všetko je zase napísané, že sa nemáme prejedať, hej, alebo nemáme sa opíjať. A to je úplne jasné tam. Čiže by som vás chcel nejak tak vyzvať k takému vyváženému životu v týchto dvoch oblastiach, v oblasti jedenia a pitia, v oblasti sviatkov, oddychu cez nedeľu a tak ďalej. Druhá výzva, a to je pre mňa oveľa, oveľa závažnejšie, že nech vás nikto nepripraví o víťazné. Ja som premýšľal nad tým, že sú také dve učenia, že jedni hovoria, že je možné stratiť spasenie, druhý nie je možné stratiť spasenie. Ale keby sme išli hlbšie do toho, a teraz nechcem ísť do tej témy, môžeme veľmi ľahko prísť na to, a keď som sa ja nad tým zamýšľal, zistil som, že je možné aj to, aj to. A zistil som, že veľakrát v Božom slove sa zdajú, že tie veci sú takto protichodné, ale na druhej strane zistíte, že sa doplňajú. Na jednej strane platí, že nás nikto nemôže vytrhnúť z Božej ruky, ale na druhej strane Pán Boh nám dal slobodnú vôľu postaviť sa proti nemu. A platí aj to, aj to. A ja som premýšľal nad tým, že ako je možné, ak je teda vôbec možné stratiť spasenie, alebo ak niečo také by mohlo existovať, či máme nejaké texty alebo nejaké upozornenia v Božom slove na to, že kedy sa to môže stať, kedy sme v tom nebezpečenstve, že môžeme stratiť to najvzácnejšie, čo máme. Večný život v prítomnosti nášho Pána. A ten prvý text je v Židom 10.26, lebo keď dobrovoľne hrešíme, po prijatí známosti pravdy nepozostáva už viac obeť za hriech. Ale akési strašné očakávanie súdu a prudká pálivosť ohňa, ktorý má žrať protivníkov. A keď si všimnete, tak tu sa jedná o také vlastné rozhodnutie, dobrovoľné hrešenie, dobrovoľné odovzdanie sa hriechu, dobrovoľné postavenie sa proti Kristovi po prijatí poznania pravdy. Čiže to je ten prvý príklad, kedy zdá sa, že ten oheň, a to asi nie je v nebi, zdá sa, že ten človek naozaj môže stratiť to spasenie, ktoré mu Pán Ježiš dal. A druhý text je, preto vám hovorím, že každý hriech a každé rúhanie bude odpustené ľuďom, ale rúhanie sa proti duchu nebude odpustené ľuďom. A kto by povedal slovo proti synovi človeka, bude mu odpustené, ale kto by povedal proti Svätému Duchu, nebude mu odpustené ani v tomto veku, ani v budúcom. A tu môžeme diskutovať, že či to platí pre neveriacich, keď sa rúhajú Svätému Duchu, alebo či to môže dokonca platiť aj pre veriacich, ale
Chcel by som len povedať to, že je to veľmi závažná vec, ktorá hovorí o neodpustiteľnom hriechu. Hej, o tom, kto sa postaví proti Svätému Duchu a rúha sa mu a hovorí proti nemu slova, tomu nebude odpustené. A to, čo hovorí tu apoštol Pavel, je také veľmi zaujímavé. Nech vás nikto nepripraví o víťazné. A tu sa mi zdá, že je taký tretí príklad, že dokonca ľudia, niektorí ľudia, ktorí majú iné dôrazy, iné učenie, o ktorom si za chvíľočku povieme, že tí vás môžu, alebo nás môžu pripraviť o víťazné. A ak milujeme Pána Ježiša Krista, ak žijeme s ním, ak si čítame Božie slovo, tak myslím si, že tie prvé dva nebezpečenstvá sú v určitom zmysle menej nebezpečné. Hej, lebo ak máte Svätého Ducha, ak sa modlíte, ak prijímate Božie slovo od Pána Boha, ak ste ním živení, tak myslím si, že ťažko len tak sa dobrovoľne hreší. Hej, lebo máme svedomie a ak ho udržiavame čisté, tak zdá sa, že to dobrovoľné vydanie sa do hriechu je dosť ťažké. Rovnako je dosť ťažké aj to, že by ste sa teda postavili proti Svätému Duchu, ktorý je vo vás. Hej? Proste, že by ste sa začali rúhať, že by ste vystavili potupu Pána Ježiša Krista. Ale toto tretie je také nebezpečenstvo, že ľudia, ktorí sa zdajú byť nábožní, ktorí sa zdajú, že majú duchovné učenie, ktorí sa zdajú, že sú nejakým spôsobom požehnaní, možno aj v tom bežnom živote, telesnom, tak tí nás môžu pripraviť o víťazné. A myslím si, že mali by sme brať vážne to Božie slovo, že veľa falošných duchov vyšlo do sveta. A my ten duchovný svet nevidíme a niekedy je dosť ťažké o tom hovoriť, že proste, ktorí sú tí falošní duchovia, ako sa prejavujú a tak ďalej. Ale v tomto texte sú konkrétne prejavy ľudí, ktorí nás môžu odviesť od nebeského kráľovstva. A teda ešte chvíľočku by som o tom chcel niečo povedať. Tí ľudia, nehovorím, že to oni musia robiť vedome, ale iste neposlúchajú Pána Ježiša Krista. A budeme to môcť ďalej vidieť. To, že nás chcú odviesť, je napísané, že chcú to nejak docieliť. Teda, že je tam nejaká taktika, že majú nejakú stratégiu. Mám tu takú otázku napísanú, že či sa vám to nezdá pritiahnuté za vlasy, že niekto chce docieliť to, aby ste neprišli do neba. Vieme to vôbec pripustiť? Že niekto chce docieliť to, aby sme my neprišli do neba. A ja nehovorím teraz, že tí ľudia, ako som povedal pred chvíľočkou, že to musia vedieť alebo chcieť. Ale ak niekto počúva učenia falošných duchov a démonov, tak oni sú tým prostriedkom, ktorý druhých ľudí odvedú od Krista. Kto môže byť taký zákerný, že chce človeka, ktorý je Božím dieťaťom, vytrhnúť z Božej ruky? A ako takýto človek to robí? Alebo ako to takíto ľudia robia? Mám tu niekoľko bodov vypísaných na základe tohto textu. Prvá vec je falošná pokora. Pokora je úžasný, možno si dovolím tvrdiť, Boží dar. Alebo rozhodnutie človeka, je napísané, pokorte sa pod mocnú ruku Božiu
aby vás povýšil svojim časom. A teda je to aj rozhodnutie človeka byť pokorný pred Pánom Bohom a znamená to, že uznávate a ste podriadení pod autoritu Pána Ježiša Krista. Čo je však vážne, títo ľudia, ktorí vás môžu odviesť, vyzerajú veľmi pokorne. Vyzerajú ako veriaci, vyzerajú, že sú duchovní a jedným zo znakom Božieho človeka je skutočne táto pokora a písmo nás vyzýva k pokore, ale zdá sa, že nie je pokora ako pokora. Samozvolená v inom preklade je samolúba, pokora, poníženosť je taká, ktorá si povie, tak teraz chcem byť pokorný, tak sa budem tváriť pokorne. A zistíte, ak trošku pozorujete ľudí, že sú niektorí ľudia, ktorí v niektorých situáciách, v niektorých priestoroch sú veľmi pokorní, ale prídu niekde inde a cítite z nich, že tá pokora nejakým spôsobom z ich života vyprchala. V 2. Korinským apoštol Pavel píše, lebo takí falošní apoštolovia sú lstivými robotníkmi, pretvarujúci sa na apoštolov Kristových. A nie div, lebo veď sám Satan sa pretvaruje za aniela svetla. Jeden brat raz povedal, že je Satan extrémista. V tom prvom prípade sme hovorili, že sú ľudia, ktorí vás súdia. Nedajte sa súdiť, hej? Čiže tam sú na vrchu. Ale možno, keď vidia, že nemajú v úvodzovkách na vás, tak potom sa vás snažia dostať samozvolenou, samolúbou pokorou. A nie je to preto, aby vás viedli za Kristom, ale aby vás odviedli od Pána Ježiša Krista. Nekonzistentnosť života, to znamená, že ak je pokorný človek, tak je pokorný v rodine, je pokorný v zbore, je pokorný v zamestnaní, je pokorný na úrade, keď ide. Nekonzistentnosť života znamená to, že človek niekedy, ako som povedal, je pokorný, ale v niektorých situáciách zrazu vidíte, keď sa odhalí tá jeho pýcha života v niektorých situáciách, alebo len cítite, že tam niečo nie je v poriadku, že to nie je takéto pravé, že sa nevie v niečom vo svojom živote podriadiť. Presadzuje svoj názor, alebo nevie sa s vami, alebo často sa nevie s ľuďmi dohodnúť. Druhá vec je náboženstvo anielov. To je také trochu mystické. Náboženstvo vždy znamená nejaký systém učenia. A ak budete s takýmito ľuďmi v styku, zistíte, že majú nejakú svoju filozofiu, že majú nejaké svoje učenie, ktoré nie vždy alebo dosť často sa nezhoduje s učením Biblie. A môžu hovoriť veľmi duchovné veci. A možno tie duchovné veci hovoria snáď častejšie ako iní ľudia. Poviete si, ten tak rozpráva, ten človek je naozaj nejaký boží muž alebo je taký duchovný človek. Možno častejšie hovoria o duchoch, o zlých duchoch, ako tu sa píše o anieloch, o posadnutostiach, o vyhanieniach démonov. Ale určite, keď ich budete počúvať, bude to mať nejaký systém toho učenia. A tento systém nebude vo veľa veciach, niekedy možno len v niektorých, ale časom, keď sa nad tým zamyslíte, tak vo veľa veciach nebude sedieť s učením Božieho slova. Často sa stáva, že to, čo takíto ľudia hovoria alebo učia, vôbec v Biblii nenájdete. Tretí znak je, nedržia sa hlavy.
Pre ľudí, ktorí chcú iných zviesť z cesty, je príznačné, že Kristus nie je ich hlavou. Že Pán Ježiš Kristus nemá čo do ich života povedať. Nerozhoduje ich živote. Pán Ježiš nie je centrom ich premýšľania. Neriadia sa jeho vôľou, nepremýšľajú o tom, aký má on plán s ich životom. Štvrtý poznávací znak je, že títo ľudia ignorujú cirkev. Poviete si, juj, to je silné slovo. Paradoxom však je, že títo ľudia veľmi často môžu byť členmi cirkvi. Máme takých ľudí, o ktorých tie znaky platia, ktorí nechcú mať s cirkvou nič spoločné. Sklamali sa, teraz žijú svoj život otrhnutého vagóna, hovoria, že žijú s Pánom Ježišom Kristom, ale s cirkvou nechcú mať nič spoločné. A keby sme si pozreli ten 19. verš, nedržiať sa hlavy, odkiaľ celé telo skrze spoje a zväzky je zaopatrované výživou a spolu zviazané rastie vzrastom Božím. Boží plán je aký? Aby sme mali nejaké zväzky. Aby sme mali niečo spoločné. Aby sme jeden druhému pomáhali. Aby sme sa zaopatrovali výživou. Inak povedané, aby sme jeden druhému pomáhali duchovne žiť. A keď som povedal, že títo ľudia ignorujú cirkev, znamená to, že tým ignorujú alebo ich autoritou vôbec nie je cirkev. Samozrejme, hlavnou autoritou je Kristus, ale ak Kristus je telo Kristovo, tak musíme mať aj nejaké autority v cirkvi. A zdá sa, že spojenie Kristus a cirkev im veľa nehovorí. Stačí im spojenie ja a Kristus. A toto je veľmi nebezpečné. Ak vylúčime hlavný medzičlánok, nevestu baránkov, z učenia, tak nám zostane pravdepodobné učenie. Ich individuálny život si vystačí sám. Nepotrebujú žiadne trvalé a pevné spojenia s inými veriacimi. Niekedy sa naviažu na silnejších vodcov, duchovných vodcov, ktorí často sú tiež len individualisti. V skutočnosti duchovne nerastú, ich duchovné zážitky sa často točia len okolo telesných vecí, okolo Božieho požehnania, ktoré vidia v hmotnom zaopatrení. Často robia rozdelenia a vyvolávajú pohoršenie a ich filozofia sa nezhoduje s učením Biblie. Ich reč je často veľmi dobrá, duchovná, majú dobré a pekné reči, horšie je to s ich vnútrom. A teraz, keby ste sa započúvali do tohto slova, je to Rimanom 16. kapitola 17. a 18. verš, a prosím vás, bratia, že by ste dávali pozor na tých, ktorí robia rôznice, teda rozdelenia, a pohoršenia na odpor učeniu, ktorému ste sa vy naučili, a stránte sa ich. Lebo takí ľudia neslúžia nášmu Pánu Ježišovi Kristovi, ale svojmu vlastnému bruchu, a toto je úžasné na tom, a dobrými a peknými rečami zvádzajú srdcia tých, ktorí nemyslia na zlé. A podľa mňa toto je na tom najnebezpečnejšie. Je ťažko rozlíšiť dobré a pekné reči, ktoré sú skutočne dobré a pekné, ktoré vás budujú, ktoré vás vedú ku Kristovi, ktoré vás vedú do pokory, ktoré vás vedú k odpúšteniu, ktoré vás vedú k rešpektu voči druhému, ktoré vás vedú k tomu, aby ste nesúdili. A je iné počúvať dobré a pekné reči, ktoré zvádzajú srdcia
tých, ktorí nemyslia na zlé. Taká výzva je tu, nedajte si predpisovať zákony. Nedajme sa zviazať týmito ľuďmi. To, čo takíto ľudia učia ohľadne stravovania, sviatkov, duchovných učení, pokorných postojov a tak ďalej, vyzerá to ako múdrosť v predstieranej nábožnosti, poníženosti a prísnosti voči telu, ale nie je to nič čestné a slúži to iba na uspokojovanie svojho tela. To je ten posledný verš. Niekedy si myslíme, že tí ľudia, ktorí žijú vo svete, tak smerujú k tomu, aby sa ich telo malo dobre, chodia na dovolenky, majú dostatok jedla a všetko k tomu robia, preto robia, aby žili v krásnom dome, v dobrom aute, ale teraz počúvajte dobre. Aj náboženstvo sa dá žiť, aby sa telo malo dobre. Sú ľudia, ktorí z telesných, zištných dôvodov vedia duchovne rozprávať, aby boli uznávaní, vedia narozprávať duchovné rozprávky, prepáčte, že takto poviem, veriacim ľuďom, ktorí chcú nasledovať Krista. Chcú vidieť, aby druhí videli a mali so mnou skúsenosť ako s požehnaným bratom. V skutočnosti je to len v úvodzovkách duchovný alebo obyčajný egocentrizmus. Čo je na tom najnebezpečnejšie, ak naletíme takýmto v úvodzovkách duchovným bratom, ktorí nenesú učenie nášho Pána Ježiša Krista, ale svoje vlastné učenie je, že nás môžu odviesť od nebeského kráľovstva. Môže nás to pripraviť o večnosť. Ako? 1. Timoteovi sa píše, ale Duch hovorí výslovne, že v neskorších časoch odstúpia niektorí od viery a budú počúvať blúdnych duchov a učenia démonov, hovoriacich v pokrytstve lož, majúcich žeravo poznačené vlastné svedomie, ktorí budú zbraňovať ženica a prikazovať zdržiavať sa pokrmov, ktoré Boh stvoril na požívanie s ďakovaním pre veriacich a tých, ktorí poznali pravdu. A tu je, že každé stvorenie je dobré, nič nie na zahodenie a tak ďalej. Takže, bratia a sestry, s tým budem končiť. A chcel by som to tak zopakovať, že na jednej strane veľké nebezpečenstvo je pre ľudí súdiť, to znamená pre tých, ktorí sú veľmi rýchlo schopní vynášať súd, ale aj pre tých, ktorí sa nechajú súdiť, nechajú sa obviňovať, falošne obviňovať. A to druhé je veľké nebezpečenstvo, aby sme sa nechali odviesť ľuďmi, ktorí neslúžia nášmu Pánu Ježišovi Kristovi. Pavol jasne hovorí, slúžia vlastnému telu, aby to zasítilo ich potreby, možno potrebu uznania, rešpektu a tak ďalej. A tak prosím, keby ste možno aj budúci týždeň alebo najbližšie doby, kedy sa budete stretávať s ľuďmi, aby ste boli obozretní, aby ste počúvali, čo ľudia hovoria, kto je ich centrom života. Či je to naozaj Pán Ježiš Kristus, či to, čo hovoria, sú slova Božie, sú slova, ktoré sa zhodujú s písmom. A na záver prečítam len jeden text. Ale vás prosíme, bratia, ohľadne príchodu nášho Pána Ježiša Krista, nášho zhromaždenia sa k nemu, aby ste sa nedali hneď zvyklať od umu, ani sa strašiť, ani duchom, ani slovom, ani listom, ako nami poslaným, ako čo by už nastal deň Kristov. Nech vás nikto nezvedie žiadnym spôsobom, lebo deň Kristov nenastane, kým skôr nepríde odpadnutie a nebude zjavený človek hriechu a syn zatratenia, ktorý sa protiví a povyšuje nad všetko, čo sa nazýva Boh, alebo čomu sa dáva božská česť, takže sa posadí do chrámu Božieho ako Boh,
a bude sa vydávať za Boha. A keby sme ešte chvíľočku doma premýšľali o tom, čo znamená egocentrizmus, tak zistíte, že človek, ktorý je centrom sám sebe, je sám sebe aj Bohom. On má svoje normy, on nepotrebuje nikoho poslúchať, nepotrebuje sa nikomu podriadiť, alebo keď sa falošne podriadi, tak potom je to len také umelé a má to svoj účel, aby toho druhého človeka dostal. Takže prosím vás, nech vás Pán Boh požehná a buďme ostražití a rozumejme tomu, nedajme sa ani súdiť a nedajme sa ani odviesť od nebeského kráľovstva. Amen.